počas povedení sa krásy. Ráno dvere jeho cely otvoril kňaz a v rukách držal ikonu svätého Mikuláša. Vedľa sa pýta, kto je to? No by som mnou rozprával. Kňaz mu hovoril o svätom Mikulášovi, o tom, ako pomáha ľuďom. Jeho pobyt vo väzení sa skutočne skrátil. Muž úplne zmenil svoj život. Vykonal ďakovnú púť do chrámu a ku hrobu svätého Mikuláša, kde rozprával o ľuďom. Vítaj, Mikuláš. Čo som batov pre nás máš? Ľubili si čokoládky a či dáky perník sladký, ktorý rok sme poslúchali. Aj si uši umývali. Žiaden z nás sa nebil veru, na kolene nemal vieru. Tak ako sme ľúbili, všetci sme sa ľúbili. Rýchlo rozval reset, nikto z nás už také nechce. Zdravím vám šťastné, veselé, že Pedro Mikuláš.